Ahojte Gurmančania, ja vás vítam pri novom videu, ktoré sa volá How, keď to dobre vyslovujem. Nebudem to robiť každý mesiac, ale len niektoré, lebo ja každý mesiac si niečo nekupujem. Ale dúfam, že to nevadí. Mám tu pár vecí, lebo ako viacej som z toho kúpila, len neviem, kde to všetko je. Už si nepamätám, že čo to bolo. Mám tu ináč vodu, a ona spadla. No takže ideme na prvú vec. Prvé som si kúpila takýto náhrydelník. Veľa ľudí ho má, viete, je to taký. A ho hneď ukážem. Tak to vyzerá, nosím ho každý deň, strašne sa mi páči. A tak. Kúpili sme ho z AliExpressu, stál €50, ale je dosť dobrý, strašne sa mi páči a tak. No môžeme ísť na ďalšiu vec. Ďalšia vec sú takéto super sluchatka. Stáli okolo 10 € v Lidli, ale na to, že stáli 10 € sú strašne super. Tu ešte keď uvidíte sa to dá nastaviť. Ja to mám naplno a takú farbu, ak si vyberiete toto, tak takú istú farbu máte toto. A je to veľmi pekné sú. Keď dačo počúvam, nechcem, aby to išlo nahlas, takže ich používam. A môžeme ísť na ďalšiu vec. Ďalšiu vec, tu mám veci z Teska. Prvé je takéto tričko. Vidíte, že je presvitné, lebo tu je vidno aj rukav, svetro mojho. Ku tomu bolo také bielo telovo tielko. A je to veľmi pekné a používam to tiež. Ku tomu Tesku som si kúpila ešte spodné prádlo, však prečo nie? No a k tomu mám takéto leginky. Sú to takéto, neviem čo to je, ale sú pekné a sa mi páčia a tak. V H&M-ku, v Tesku som si kúpila ešte takú peknú koženku, ktorú teraz používam a ju mám v pračke. Takže bohužiaľ vám ju nemôžem ukázať, ale budem sa snažiť pri nejakom vlogu, čo budem vonku, tak sa budem snažiť ukázať. Ideme na ďalšiu vec. Tieto dve veci mám zo Šeftu, sú veľmi pekné a nemám čo k tomu dodať. Ja sa ospravedlňujem, že nie som taká akože náladovo, ale je 20:51, takže za 9 minút 9 hodín. A ja som aj unavená, ale pozerala som sa na YouTube, že už dávno som nedala také video, tak som sa rozhodla, že natočím video. Z Šeftu sme kúpili takúto kabelku, do toho sa mi pekne vojde mobil, takže keď chcem natočiť nejaké video, len vyberiem mobil a mám. Ja mám také sovičkové, potom je matičkové a žirafkové. Vnútri to má také veci. Môžete to nosiť po ruke, že toto si dáte dole. Ja vám to hneď ukážem takto. A to je to, čo si dávate cez hlavu. No a väčšinou to používam. Je to dobré, pekné a využijete to dobre. Potom ďalej tu mám ruksáčik z Šeftu. Ten je tiež pekný. Ten stál 12,90 a mami, ja to natáčam. Dobre, za chvíľu končím. Už mamka tu otrebujem, ale nevadí.
Tento rúbsačik je veľmi pekný, ešte som ho nepoužívala, ale za chvíľu ho budem používať a strašne sa mi páči. Celkovo je aj celkom veľký, tu má ešte malý rúbsačik. Je pekný. A nemala som dostať tento rúbsačik. Pôvodne sme mali kúpiť skôr jeden taký inčí rúbsačik, čo teraz pri chvíľu natáčala Ľudská Hall, Jarný Hall, tak ten rúbsačik, čo tam ukazovala, som mala mať taký ja. Ale bol taký aj šidný, lebo to tam bolo úplne pokazené, ten zips tam bol pokazený a tak. A ak sa vám toto video páčilo, hoďte like, keď ste tu noví, dajte odber a keď sa vám chce, tak dajte komentár. Ahojte!